Prajem vám príjemný adventný podvečer. Všetkých vás srdečne vítam u nás v koncertnej sále Základnej umeleckej školy na divadelno-hudobnom predstavení s názvom Ako sa čerti polepčili. Toto vianočné pásmo pre vás pripravili žiaci z literárno-dramatického odboru z triedy pani učiteľky Janky Bániovej. Hudobne ho oživia žiaci z mojej klavírnej triedy, teda z triedy pani učiteľky Benešovej. A ešte tu budeme mať aj speváčky z tried pani učiteľky Praskačovej a pani učiteľky Kružíkovej. Prajem vám krásne a veselé počúvanie. Ďakujem.
smrdí to tu. Je to tvoja vina! A prečo? Povedala Luciferovi, že je čistý! No a... Čistý vôbec! Jaj! Preto nás vyhodili z svetla, chápeš? Cítite to? Ona smrdí! Ona je čistá! Kúpala sa! Thank you.
Prekrásne. Prenádherné. Nádherné. Na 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 na. Na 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 na. Thank you.
pekné. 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 Ale veď to vieme aj my. Nie je to až také ľahké sa to naučiť. No. Musíte vidieť všetky noty. Tu Lucifuk to vie. No tak ukážte. Áno. Thank you.
Vianoce! Vianočné dni!
Je čas na vianočný zázrak! Všetci ľudia svetom blúdia, málo kto má všetkých doma. A preto sa vymysleli také sviatky, aby každý zablúdenec trafil z piatky. Aby každý, koho cesta stále láka, spomenul si, že ho niekde niekto čaká. Čertíci, poďte nám pomôcť. Áno. Mamička, otecko, ba aj ich pes, sviatočnú náladu majú už dnes. Deti v očiach iskru majú, svetielko ním zažínajú, teplom svojho srdiečka zohrejú aj Ježiška. Nie je tu žiaden hnev, nie sú tu hádky. Preto sú najkrajšie vianočné sviatky! Yeah.
milí rodičia a hostia, ďakujeme vám veľmi za pozornosť. Dúfam, že ste si dnešný koncert užili a prepáčite nám možno aj drobné chybičky. A prajeme vám naozaj pokojné a veselé vianočné sviatky. Dovidenia na budúce. Aby ho robíme, tak nechce, že to je super. Tak na to už to vidíte. Tak ďalej, ne?